Takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dnes tu máme po dlhej dobe konečne video s týmto pionierom, s touto Javu 20. Mám tu takto prikryté, lebo nemám to v garáži. Tu môžete vidieť ešte moju 21 ďalšiu, aj tuto je ďalšia. A dneska si ideme previesť na tomto pionierovi, ideme odskúšať, už je úplne zrobený komplet po renovácii, je tam robená druhá spojka, vlastne a je striekaný, všetko je tu ako má byť. A môžete si určite pozrieť aj tú renováciu, je tam už skoro 2000 zhliadnutí na tej renovácii, čiže super je to video, určite si ho nezabudni pozrieť. A my sa ideme vlastne dneska na tomto pionierovi previesť, odskúšať, že ako ide. Čiže ak sa ti toto video bude páčiť, tak určite nezabudni hodiť like aj odber a my sa môžeme do toho pustiť. Čiže idem si ho vybrať, nariediť si aj natankovať benzín, to vám nebudem točiť a môžeme sa pustiť do jazdenia. Toto bola iba taká kratšia jazda, aby ste videli, ako vlastne ide ten pionier. Není to na 100%, lebo ešte trošku vynecháva, trošku treba ešte poladiť, nechce veľmi ešte na trojke ísť, ale to sa časom doladí, myslím, že dobre. Čiže ak sa ti toto video páčilo, tak určite nezabudni dať like s odberom a čaute.